Šuter! Mne to zacekla sa mi myška, kurva! Šuter! Ty si taký slabý strašne. Šuter, jeblí, ma tam odpálil kokot, preč. Počúvaj. Počúvaj. Vidíš, čo tam došlo? Ty kokot, vidíš, čo došlo do to? Kokot, jak som sa zlakol. Lucia, do piči. Srandičky, hej? Kokos. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. To je mi ako žartná. Aká má ty? Na dobrú noc. O ušku spieva vám Maciacko uško, lebo krát... Lebo mi tu vyhráva Macko Uško od Facemana. Kokot. Ale jak nezávin. Tam makový závin teraz. Uško, ty som ideš ku kuši zadne chvosti. Do mikrofonu tebe zrejme. Čo? Ty si sral do mikrofonu? Pičovina, nie. Dobre, idem, chalani, idem, už to... Nie! No dobre, nejdem. Tak si mu spadnú. Dobre, spadol som. Aha. Ja také podlaj si, pane Bože, Matinko Boža. Na čo tam chodíte, keď tak... Piči, dobre. No to chod do piče. Toľko peňazí už nemáme, aby sme si dovolovali takéto úlety. Tu jen teda ešte dve, no to nič. Počúvaj, ty kokot, ja už neviem, či hviezdy sú zoradené tak, aby ma niekto dneska, aby som skočil z okien, ty kokot. Ale pozor, divaj, dali all in. Aha, ja by som vyhral. O čo? Jasne, že by som vyhral, on má iba dve dvojice. Vypínam túto pičovinu, rozumieš? Vypínam ho do kokota. Ďalších 15 € by som mal. Zas ty kokot, ďalších 15 €. Ty kokoča, ja už by som mohol ísť na dovolenku, keby vyjebaný poker. Večer. Kokotina. Dobre, mali jumpscarik. Nič sa nedieje, čo ty. Som asi robiť nemal, že? Kamo? Ostal pri tých 10 €. Ach, chod do piče, nejdem sa už tu trápiť. Počúvaj ma! Ty už kokot! Počúvaj, trojica! Ty kokot! No, idúci. Haló? To bolo čo? Ja strieľam presne takisto a on mi dá jednotku s diglom. Aj tam! Jak? Dobre.
Čo? Čo mi dal? No dobré, ten zemier je, co je za crosshair placement, pejto Laura. Koko, čo môže mať? Nie kvečko ako ja. Nie, ja som nechcel dať race! Ja som chcel položiť! Do piči! Ja som sa preklikol, kurva! A ešte tam došlo ESO. Mňa jebne. Ty iba dúfaj teraz. On to zvýši. Na 100% to zvýši, dá jeb za aké 4 €. Na 100%, dívaj sa. Aha, jeb. Ty koko, to čo on mal? To čo on mal? Kokoti jebnutý. To sa zlakol. Kurva. Jo. Skoro som sa vyjebal, nevadí. Dobre to je. Blokuje ma tu kokot! A vyskočila mi tu vozila! Kurva! Zdechnul, to som ja trival. Lebo mne vyskočila vyjebaná mozila, som sa nemohol hýbať do piče. Kokotina. Ja som si... Kurva, hehehe, PUBGinko.